Alojz Dunka. Hráč T. Toporec sa narodil 10.12.1988 v Kežmarku. V 11. roka je prvýkrát a počet hlasov získal za pol sezónu. Vyučený je ako murár a pracuje ako robotník. Stálu priateľku nemá, no je obľúbený v kruhu svojich kamarátok. Za jeho najväčší úspech považuje to, že sa v sezóne 2012-2013 stal najlepším strelcom druhej triedy a v jesenej časti 2013-2014 je zatiaľ najlepším strelcom prvej ČEZ triedy a nastrieľal už 23 gólov. Jeho futbalovým vzorom je Zinedine Zidane. Rád si pochutná na pici, no a z nápojov obľubuje vineu. Medzi jeho záľuby patria kamarátky, rôzne druhy športov, disko a oddych. V budúcnosti chce naďalej pôsobiť ako aktívny hráč, neskôr ako tréner. Počet získaných hlasov 12.